idem Tomášovi pripraviť NutriDrink, tak vám idem ukázať, ako ho môžete napríklad urobiť inak. Úplne jednoducho, buď klasika, mlieko, NutriDrink, teraz mám banán a nejaký shaker, alebo môžete aj ten takýto mini mixerik. Ale ak to chcete ešte viac vytúniť a chcete to mať trošku ešte intenzívnejšie, tak si to môžete urobiť napríklad aj takto. Dajte si napríklad polku banána, alebo aj celý podľa toho, buď aký veľký mixer máte, alebo ako to chcete, veľmi banánové. Zalejte to mliekom, ja dávam mandľové. Môžete to kľudne dať aj že čisto mandľové, alebo kľudne môžete pridať aj trocha vody, už to ako chce. Môžete dať trocha chia semienok. A teraz ideme už na to najlepšie, banánový NutriDrink. Tým, že to dávam do mlieka, tak dám iba 2 odmerky toho NutriDrinku. Ak to robíte s vodou, tak porcia sú 4 odmerky. Takisto už záleží podľa toho, či si to dávate do kaše, do jogurtu, alebo do palaciniek, alebo namiesto múky. Už som to robila aj v koláčiku, som dávala namiesto múky a bol výborný ten koláčik. A čo je skvelé na tom, vlastne tieto NutriDrinky sú vegan, sú bez lepku a vlastne obsahujú 20 gramov bielkovín, na jednu porciu vlákninu, čo je skvelé, chrom, ktorý potláča chuť na jedlo, na sladké, a vitamíny a minerály. No, poďme si to zamixovať. No, máme hotovo. Toto je napríklad skvelé k raňajkám. Môžete to doladiť napríklad kokosom, dodať tomu skvelú chuť, alebo nejakým sušeným ovocím. No, ja to idem ochutnať. Mňam. Ináč ten banánový, keď sme ich prvýkrát testovali v Istanbule 2022, rok to bol, tak banánový najviac chutil všetkým. Dobre, stačí, lebo mu to celé vypijem. Vynikajúce to je. A ešte vám ukážem, aké príchute máme. Takže jahoda, moja veľmi obľúbená jahoda s jahodami. Ešte keď si to dám, alebo s malinami. Trošku banán. Vynikajúce. Spomínaný banán. Čokoláda. Aha, jahoda. A vanilku vám hneď ukážem. A vanilku najradšej dávam do koláčov, do palaciniek. Takže taká menšia vežička u nás doma s NutriDrinkov. Tak aby sme si to celé zhrnuli. Jedna porcia obsahuje 20 gramov bielkovín, 27 vitamínov a minerálov. Je to vegánske, je to gluten free a obsahuje aj taktiež chrom, ktorý potláča chuť na jedlo a na sladké. Určite neodporúčam, aby proste človek zamienial nejak stravu celodennú nejakými presne takýmito náhradami. Ale, ako som tu už niekoľkokrát spomínala, ak nestíhate raňajkovať a namiesto toho by ste si dali niečo nezdravé, tak si zarobte NutriDrink. Dostanete do tela vitamíny, bielkoviny, vlákninu, zabijete 2 muchy jednou ranou, alebo ak máte chuť na sladké, alebo ak nemáte navarený obed, prišli ste domov, teraz zrazu otvárate šuflík, beriete keksík, radšej si zarobte do shakera rýchlo s mliekom alebo s vodou NutriDrink, alebo takisto skvelé ako jedlo dňa na večeru napríklad. Čiže ak chcete vyskúšať, ak potrebujete niečo rýchle, zdravé, chutné, aby ste nesiahali po niečom naozaj takom, že z čoho by ste mohli mať potom výčitky svedomia, lebo napríklad človek, keď chudne, tak veľakrát sa nám stáva to, že dáme si nejakú mlsnotku a potom už máme výčitky svedomia a vlastne naše telo je tak poprepájané s hlavou so všetkým, že tie výčitky svedomia spôsobujú aj to, že potom človeku sa aj horšie chudne, tak toto keď budete mať doma, taká prvá pomoc, taká záchrana a posne mám ešte aj nejaké recepty, ktoré mám, či nejaký koláčik, alebo do kaše, alebo nejaké smutičko, s čím si to môžete namiešať a môžete to vlastne využiť, pretože máme na to akciu a 23 € stojí táto buksa, čo je perfektná cena a oplatí sa teraz.